Vítajte. Minule sme sa venovali dýchu, čo je taký akože prejav života. A v podstate môžeme ho ovplyvňovať, ale nemusíme. A teraz zamerajme sa na niečo také, čo ovplyvňuje náš život veľmi zásadne. A viete, čo mám na mysli? Je to spánok. Spánok je veľmi dôležitý pre každého človeka, pre každú život bytosť. A uvedomme si, že ako to vlastne funguje. Že je deň, kedy ráno svitá a všetko sa zobúdza. Deň plynie a potom sa začne tmieť. A keď nastane tma, tak sa všetci odoberú do postele alebo na miesto, kde spia, zaľahnú a spia. Nerobia to len ľudia, robia to aj zvieratka, vtáčky. Možno, že aj tie vodné živočichy to tak majú. Predpokladám, že áno. A áno, sú aj výnimky. Sú takzvané nočné sovy. Aj ľuďom sa tak niekedy zvykne hovorievať. A sú to tí lovci. Mačky, mačkovité šelmy, kúny, lasice, ježkovia, sovy, netopiere. Tie si to potom dobehnú cez deň, kedy ich vôbec nevidno. A my si poďme povedať trošku toho viac. Spánok je fyzický proces, keď si ľahneme a začneme spať, tak sa nám aj snívajú rôzne veci a v tom spánku sa vlastne celé telo uvoľní sa ale aj naša myseľ, uvoľní sa náš mozog a to, čo tam zostalo počas dňa nespracované, odchádza. Veľakrát to odchádza v tých našich vlastných snoch, kedy sa niekedy nestíhame diviť, čo sme snívali, o čom to bolo. Ale keď sa nad nimi veľakrát zamyslíme, lebo nás to núti, tak zistíme, že niečo z toho sna je pravdivé a niečo stálivo nemá žiadny význam alebo nezapadá do toho nášho života. Ale tam môžu byť uskladnené veci, ktoré sme prežili ešte ako malé deti a potrebujú sa uvoľniť. A oni sa uvoľňujú počas celého života človeka. Hej? Rozprávame teraz hlavne o ľuďoch. No a teda, keď ideme spať a nastane tá noc a všetko stíchne, tak je to naozaj ideálny čas ísť si ľahnúť a spať. Čo sa deje pri spaní? Telo vylučuje hormón, ktorý sa volá melatonín. A ten melatonín nás upokojuje a pôsobí príjemne, takže keď si ľahneme, tak nás to celých uvoľní a my naozaj zaspíme. Keď však máme ťažšie životné obdobie, musíme vydať viac energie, tak tá schopnosť vylúčenia melatonínu klesá. A klesá ešte aj v iných situáciách, napríklad keď veľa pracujeme s počítačom alebo venujeme sa sledovaniu mobilného telefónu, kde teraz beží toľko všeličoho zaujímavého, čo nás drží doslova v zajatí, hej? Alebo pozeranie filmu do neskorých hodín nočných. A obmedzuje to tvorbu a vylučovanie toho melatonínu, pretože tieto zariadenia, ako sú počítače, mobilné telefóny, televízia, vyžarujú tzv. Modré svetlo, ktoré doslova bráni tomu melatonínu, aby sa uvoľnil a robil si tú svoju prácu, ktorá je dôležitá. Takže
povedzme si, je dôležité ísť do postele v správnom čase, je dôležité vynechať ten istý čas, čo ja viem, minimálne hodinku predtým, než idem spať, pozeranie do tých zariadení a venovať sa činnostiam, ktoré upokojujú. Môže to byť napríklad isté vhodné pomalé cvičenie, nenamáhavé ako tai chi, alebo prechádzka. Viete, že máte ešte v rukách aj niečo také, že keď ste s ľuďmi, s človekom, s ktorým žijete, bývate, alebo aj so svojimi deťmi, že viete vedome ovplyvniť ten čas na to, aby ste sa na seba mohli usmiať a neriešili nejaké zásadné problémy, pretože riešenie zásadných problémov vás zobudí, zabráni vylúčenie toho melatonínu a potom vám zostane veľa myšlienok, ktoré nepatria k vám a ktoré neustále krúžia vo vašej hlave. Vrácajú sa vám. A v tej hlave to šrotíte a neviete zastaviť. Takže na čo je to dobré? Na nič, tak to nerobte. Hej? Chcela by som ešte spomenúť niečo také ako vnútorné hodiny. Každý človek ich má. Pre niekoho je prirodzené ísť spať takzvané so sliepkami, možno o nejakej 9:00. Niekto to má posunuté na 10:00, 11:00. Ale tak ako som mala na mysli, a teraz vám to hovorím, čas, kedy spíme pred polnocou, sa počíta. Je to najvhodnejší a najefektívnejší spánok, hlboký spánok. Hej. Potom je vystriedaný takzvanými fázami ľahšieho spánku, kedy je naozaj viac tých snov a potom už nastáva ráno. A vtedy sa človek zvykne budiť na denné svetlo. Takže využívajme to čaro noci, využívajme tmu, ktorá je našim dobrým spoločníkom pre spanie. Ešte by som vám rada dala do pozornosti nejakú šikovnú knihu, ktorá hovorí jednak o celkovom fungovaní človeka, ale hlavne aj o tom spánku. Volá sa Cirkadiánny kód a napísal ju Sachin Panda. Takže možno som vás zaujala a uvedomte si, že dobrý spánok je tiež malý zázrak a že ho máte vo svojich rukách. Dobre? Tak sa majte zatiaľ. Dobrú noc, ale aj krásne dni.